Takže krajíci a krajíkovia. Kúpil som si nedávno túto knihu. Je to 17. časť Denníka odvážneho bojka. Názov tu máte. A toto je celá tá séria. A veľmi dlhé. A vám poviem, tým, čo nevedia, o čom to bude, vám to teraz prečítam, o čom to bude. Kirk Heffley zistuje, že cesta k sláve nie je prechádzka rúžovou záhradou. Keď sa rozhodne pomáhať kapele plný mechúr, ktorý založil jeho starší brat Roderick, vôbec nevie, čo ho čaká. Rýchlo však zistí, že k Noelovému životnému štýlu patrí aj takmer prepdené noci, hádky medzi členmi kapely a problémy s peniazmi. Stane sa z Rodrickovej kapely s Gregovou pomocou legenda, za ktorú sa pokladá, alebo tá bublina praskne ako peplný mechúr. Potom, toto sú napríklad strany. Nádherné, ilustrované, sa mi to fakt páči. Má to dokopy 217 strán. A ešte som to nečítal, ale mám strašne rád sériu Denníka odvážneho bojka, takže hned tomu dávam takých, čo ja vím, 9 bodov z 10. A to som ešte ani nezačal čítať. Keď to dočítam, bude to možno aj 20 z 10. Toto je také kratšie video. A to je proste rozbor knihy. Nepoviem vám celý príbeh, lebo som to sám nečítal. Ale keď si to prečítam, ja vám kľudne poviem príbeh celý. Proste dajte do komentárov, že či chcete alebo nechcete celý príbeh vedieť. Tak kus krajíkovia.